Tak, teraz tu mám zoradiť kluby do rankingu. A máme tu hneď prvého nepriateľa Neapolu Juventus, tak ten dáme na 10. miesto. Liverpool zažíva zatiaľ ťažkú sezónu. Liverpool dáme na 7. miesto. PSG, to je jeden z mojich obľúbených klubov, hlavne odtedy, ako tam Luis Enrique dá priestor mladým hráčom, takže ten pôjde vysoko, ale na 3. miesto. Bayern Mníchov, tiež potom, ako tam prišiel tréner Kompany, má úžasnú formu a hrajú naozaj, že brutálny futbal. A na 2. miesto. Real Madrid, keďže som fanúšikom Barcelony, tak sa nemôže dať na 9, dáme ho na 6. miesto. Chelsea, ďalší tým, ktorý mám rád, ktorý dáva priestor mladým hráčom, majú neveriteľný nízky priemerný vek a hrá dobrý futbal, dáme ho na 4. miesto. Manchester United, jeden z mojich najobľúbenejších klubov, ktorý má v súčasnosti ale dosť veľkú krízu, tak dáme na 5. miesto. A tento klub som čakal, to je absolútna jednička. Manchester City, ten mohol byť vyššie v tomto rebríčku, takže dostalo mu 8. miesto. A AC Milano 9. S týmto som spokojný.